Tak idem teraz z chaty, z mojej chaty, smerom do mesta. Budeme pekný výhľad na Devínsku kobylu. Či ja idem z Devínskej kobyly, ale na kamzík budeme mať. Teraz to snímam, jak idem autom. Vidíme Lamač. Pod nami je Tavariková kolónia. Vodojem. Malé Karpaty. Tam je sídlisko Lamač. Vidíme pekne televíznu vežu Kamzík, patronku. Tu je Lamač, Záhorie, patronku. A tam vidíme ústredný archív. Kamzík. To je tu nás Bratislavou, Malé Karpaty. Najvyššie pohorie. Išiel akorát naproti voz, tak sa musel cúvnuť. Ideme stále nižšie. Vidíme sedisko Lamač, zastávka. Toto je dedina Dubravka. No a tým už aj skončím.